zohnal 100 miliónov vlastnou hlavou. Mladý muž založil a predal firmu na online navrhovanie oblečenia. O peniazoch hovoriť nechce. Pozrime sa na možno najmladšieho slovenského milionára. Volá sa to Represent. Umožňuje cez internet navrhnúť vlastnú kolekciu oblečenia. Nápad za milión, za 100 miliónov dolárov predal Andrej Pančík po 7 mesiacoch svoj startup veľkému konkurentovi. Čo ste urobili s peniazmi, ktoré ste dostali za spoločnosť? Viem, že čas bola v hotovosti, čas bola v akciách. Zatiaľ nič. Nemôžem hovoriť o detailoch toho dealu. Poviete si nič nové pod slnkom. Trička s vlastnou potlačou viete predsa vytvoriť a kúpiť na mnohých iných stránkach. Mladý Banskobystričan však zašiel ešte oveľa ďalej. Umožňujeme hocikomu prísť online a navrhnúť nejaký vlastný produkt a my sa postaráme o jeho produkciu a distribúciu. Takže nakoniec pošleme tomu človeku, ktorý vytvoril ten produkt, iba peniaze na účet. A šije to kto? Máme produkčnú a distribučnú sieť, ale máme aj továreň v Los Angeles momentálne. Študoval na Oxforde. Ostatným odkazuje, nebojte sa vlastných nápadov. Treba len nájsť tú odvahu a napísať. Mne stačí napísať, ahoj Andrej, ako sa máš, ja som tento človek a chcel by som sa te spýtať na otázku. A takisto to funguje všade vo svete. Už dávnejšie vytvoril a v lani predal projekt Prizeo. Stovky celebrít v ňom predávajú svoju spoločnosť. Výťažok ide na ich charitatívne ciele. Jednalo sa o jednu z najefektívnejších metód vyzbierania peňazí pre charitu. Andrej Pančík má dvoch ďalších spoločníkov. Hodnota ich projektov už dnes presiahla sumu, za ktorú Slovensko v minulosti sprivatizovalo napríklad našu najväčšiu rafinériu. Tomáš Velecký, televízia Markíza.